Posadením základného stĺpa začala v priemyselnom parku vo Veľkej Ide pri Košiciach výstavba novej výrobnej haly spoločnosti Green Farm. Investícia v hodnote zhruba 14 miliónov eur aj vďaka 4 miliónovej podpore štátu pomôže slovenskej firme rozšíriť svoje kapacity a zvýšiť aj počet zamestnancov. Green Farm oslavuje tento rok 10 rokov a halu, ktorú stávame, má 10 000 m2, preto je to pre nás veľká symbolika, lebo predsa len stavať takúto veľkú halu už po 10 rokoch pôsobenia firmy na trhu je, si myslím, veľmi vysoký úspech. Za úspešným príbehom stojí otec a synovia Gunišovi z Budimíra. Rodinnej firme venujúcej sa výrobe výživových doplnkov sa tak v priebehu jednej dekády podarilo z malých priestorov s rozlohou desiatok metrov štvorcových rozrásť až na hektárový závod. My sme začínali Green Farm budovať spolu, ale ja som veľmi rád, povedal by som šťastný a hrdý, že môžem pracovať so svojimi synmi, pretože málo komu sa to podarí a málo komu sa podarí spolupracovať dokonca s rodinou tak, že je to veľmi úspešný projekt. Čo sa týka množstva, ktoré vyrábame, tak dnes vyrábame nejakých 800 000 produktov mesačne rôznych. Je to 1500 rôznych produktov, ktoré vyrábame. Investícia má nielen rozšíriť možnosti firmy, ktorej zhruba 60% produkcie smeruje na európsky trh, ale umožní tiež spojiť výrobnú a administratívnu časť prevádzky. Snahou je do 3 rokov rozšíriť aj počet zamestnancov zo súčasných 130 na zhruba 170. Určite si nájdú tu miesto aj obyvateľia z Veľkej Idy, ktorí už teraz v hojnom počte tu pracujú. My v budúcnosti plánujeme tu aj výstavbu cyklotrasy, že aj prísun tých zamestnancov bude jednoduchší. Je to veľmi dôležité preto, aby ľudia nedochádzali za prácou ďaleko, ale ostávali v okrese a mali dostupné pracovné miesta. Je to jedna z tých väčších investícií, možno hneď po Volve, ale je to veľká investícia na naše pomery. To je dobrý signál toho, že nie len automotív je ten sexy priemysel, ktorý je pre Slovákov veľmi príznačný, ale aj výrobné kapacity rôznych výživových doplnkov. Keď budú úspešné firmy zo Slovenska, tak budú úspešní aj Slováci a ľudia z Košického kraja. Výstavbu haly realizuje spoločnosť Goldbeck. Hotová má byť do marca budúceho roka, teda už po 2,5 roku od prvej vízie jej výstavby. Máme tu zhruba nejakých 100 pilotových zakladaní, bude tu preinvestovaný zhruba 1000 m3 betónu do prefabrikovaných prvkov z vyslých alebo vodorovných. Napríklad bude to použitý 2000 m3 minerálnej vlny ako stropnej strešnej izolácie. Budeme mať asi 6 výrobných liniek na kapsulové výživové doplnky, asi 4 miešačky na práškové výživové doplnky a potom druhá polovička haly bude skôr na to balenie. Vízia je 2030, v podstate dostať sa na nejakých 100 miliónov obratu. Tam vlastne mierime, aj kvôli tomu vlastne je takáto veľká investícia, aby sme mali kde vlastne tento obrat urobiť. Firma stavbu umiestnila strategicky tak, aby ju v prípade potreby mohla v rámci parku rozšíriť o ďalších zhruba 8000 m2.